Hanička Anita. a hladná ovečka. Hanna ovečka. Peta páte ovečka. Hľada svoju mamičku. Je hladná. Chcela by papať mliečko. Pôjdeme ju pohľadať? Poďme ju povedať. Teta je tá, a tieto. Kravička a teliatko. Aj tieto papa mieto. Papá mliečko. Kravička je oveľa väčšia ako ovečka a nemá taký mäkký kožúšok. To je to ník. A jebito. To je koník a žriebetko. A jebito. Papa mieto. Aj žriebetko. Papá mliečko. Koník je oveľa väčší ako ovečka a má dlhú hrivu a dlhý chvost. To je patieto. To je maj patieto. Aj patieto papa mieto. Aj prasiatko papá mliečko. Prasiatko má veľký rypáčik a nemá taký mäkký kožúšok ako ovečka. To je latinieta. Šteniatka. Aj štenieta papajú mieto. Aj šteniatka papajú mliečko. Psík nemá kopítka ako ovečka, ani nepapá trávičku. To je tita a matieta. Cica a mačiatka. Aj matieta papajú mieto. Aj mačiatka papajú mliečko. Mačička je menšia ako ovečka. Nemá kopítka. To je tita a to je to. Kozička a kozliatko. A to je to papa mieto. Aj kozliatko papá mliečko. Kozička je vyššia ako ovečka a má rohy. Myslím, že Hanička a ovečka zbadali ovečkinu mamičku. Čo povieme ovečke? Utekaj, Jano. Utekaj! Aha, malá ovečka našla svoju mamičku. Ne tam mamičku. Pomohla jej pritom Hanička. A už sú konečne spolu. Utúpal. A malá ovečka sa môže napapať mliečka. Mačka strakatá, Mata. prihláste sa na odber.